tento flek bude náš domov na týždeň. No a je niečo okolo pol 7 ráno. Vyrazili sme z domu o pol 1 nad ránom a našli sme si krásne miesta. Matúš je vedľa nás, tam je vedľa nás ešte ďalšie pekné miesto a my sa ideme vybalovať a potom, keď bude všetko vybalené, postavené, ukážeme si krmenie a ako čo bude vymyslené. Zoberiem vás aj na vodu si to popozerať, ako to tu vyzerá. Člny už máme nachystané a už ich dáme na vodu. Všetko tam je, jak má byť. Dve kotvy pre istotu. No a dáme si na vodu člny a pôjdeme si nájsť miesta a ideme do nich. Peter má proti sebe horu, bude to zavážať tam. A ja mám proti sebe hotel. Ja to budem zavážať tým smerom, tam si budeme hľadať miesto. Takže už nám stačí postaviť len teda bivaky, dáme sa do prostačiek, ideme s člnmi a potom udice. Uvidíme, jak sa nám bude chceť. Tak si to ide pomaličky zavážať. Tu mám takýto trávový ostrov. Ale myslím, že táto tráva bude v pohodičke. To nie je také strašné. Není to vodomor kanadský. No a idem naspäť, lebo som si nedal na mape, že bod. Takže po ešte 2 hodinách čumenia do sonáru a búchania betónky o zem, tejto, či hodno, som si našiel konečné miesto 480 metrov od brehu, a kde mám túto kúsok tyčovku a jednu udicu budem pokladať sem, to si hneď aj nakrmím. A mám tu lososa s black pepperom a na druhej bude takisto losos s morušou, s popkou. Používam takto dlhý náväzec a teraz ponovom skúšam aj tento broček na háčik, tak som veľmi zvedavý, čo to povie. No a idem to tam položiť, takže si trošku zacúvam, lebo som mimo toho, kde som mal byť, aby som si to potom položil a po roku to idem pokladať na šíravské dno. Takže ak sa mi to nepodarí, tak nevadí. Toto už mám zaliaté ešte z minulého roka, som mal zložené, tam je krmné 24, Monster Crab, chili orech, tu je 2 cíny, 24 losos a 24 Monster Crab a krmáky. Všetko som to zalial trimixom, takže prvýkrát si to takto nahádžem trošku viac a možno nejakých pár 10 metrov budem tu pokladať od tyčovky, tam by malo byť pekné miesto. A také jemné blatko z jednej aj z druhej strany. A na to sa teším, že som to konečne našiel. Jedno som našiel aj týmto smerom, 100 metrov odtiaľto, a to už bolo na 600 metroch. A nechce sa mi toľko zavážať, keď mám byť úprimný, tak som hľadal ďalej, ale keby iné nebolo, tak idem do toho asi aj. A teraz si to nadbehnem a idem si to položiť pomáličky. cca kam s tým. A keď sme sem prišli, bol celkom vietor, aj vlny, tak som si povedal, že ideme do toho, idem to vyviesť
Ale keď sme to všetko postavili, prichystali, vyložili, dali člny na vodu, tak už bolo aj po vetre a teraz je úplne kľudná hladinka, úplne v pohode. No ukáž. Takže ideme to pokladať sem. Je to ono? Jasné. To je ono. Dobre, môžeme ísť na breh. Bomby domov. Takže dopo. A ideme. Ja som sa teda trošku viacej vyklonil, jak som chcel, no. Fúha. To bude asi problém. A uvidíme, no. Keď tak sa stiahnem a nájdem si nejaký iný flek, uvidíme. Ale nerad by som to opúšťal, keďže tamto blato je. A to blátko tu znamená ryby. Teda zatiaľ to tak bolo. Aspoň teda minulý rok. No ale už horím v tých prsačkách. Už je to moc. Idem položiť druhú udicu. Z druhej strany tyčovky. Trošku si to tu sem nahádžem. A takto. Takéto blátko som našiel tak 2 metre od tej tyčovky. Presne tam. A tam to idem položiť. Už keď budem mať rybu, záber a pôjdem sem položiť naspäť palicu, tak už tu také len naozaj 3-4 lopatky šupnem a to bude stačiť. Takže idem to tam dať, pomaličky sa otočím. Ideme na to. A musím ísť oblúkom naspäť, lebo teraz mám oblúk po tej prvej úplne, že dogabaný celý. Takže... Ale však prvý vývoz po roku. Doteraz to boli len nahadzovačky samé. Preteky a podobné, malé jazera. Teraz sme sa... Výborné. Teraz sme sa konečne dostali sem. A prvá vyvážka tento rok. Takže bye bye. Ideme naspäť. Teraz sa mi stalo, že tam v tých trávach, ktoré sú tak 100 metrov od brehu, ani nie. Proste mám tú šnúru položenú a dlho ide do vody, či je na hladine, takže to je na škodu, no. Budem musieť dávať pozor, aby som si to neodrezal, aj keď mám kryt na motore, nechcem si to chytiť, predsa je to 500 metrov ďaleko a chodiť hore dole. To není sranda, no a hlavne išli sme o polnoci z domu, 5 hodín cesta, keď sme sa došli, všetko urobili, vyviezli, no neviem koľko ani hodín je, možno 2 hodiny po obede, takže idem sa najesť, rozložím si posteľ a idem spať. Na tejto druhej udici mám takisto lososa, ale s popkou moruša. Tak uvidíme, ktorá kombinácia bude lepšia. Peter má pikantný belacha na kraba a Matúš bude chytať krill GLM a chili orech. No tak, uvidíme. Iba ja tu mám lososa, takže ja tu budem dávať iba na jednu guličku. Tak ale keď budú zábery chodiť trebárs na chili orech, tak to vyskúšam aj ja, samozrejme. Ale teda minulý rok som mal áno zábery aj na losos, aj na orech. Bolo to skoro jedno. Bolo to možno jednak jedné, kedy tak tí zábery chodili. Čaute, máme tu záber.
Tak sa ideme spolu pozrieť, čo nás tam čaká. Stolávačka v priamom prenose, ale jedná sa o menšiu rybu. Dnes je to druhý kapor z tohto miesta. Znamená to, že ryba sem navštevuje v pravidelných intervaloch toto miesto. Zobral si panáčika. Uvidíme, už len dúfať, že dojdú lepšie ryby. Môžeme si ho ukázať. Je to taký jedlý kaprík. Kokot sa vyberá takto z podberáku. Krásny kaprík, zdravý. Tak už snad len pošle nejakú svoju prababku. Dáme si tam čili orech. Momentálne chytám na panáčika. Predsa len v tom jemnom bajenku je dobré, keď tam je aj ten kúsok popky. Osobne to tak preferujem, keď chytám v bahne. Máme kľudnú hladinu, takže nemusíme vôbec riešiť, že nás fúkuje. Všetko v kľude si nachystáme. Popky si už takto, keď chytám v bahne, dopredu dipujem. Vkladám dôraz na tú atraktivitu. To bahno predsa len môže tú guličku troška osmradiť a keď to je nadipované všetko, tak je to pre tú rybu atraktívnejšie a môžeme tým docieliť skorší záber. Takto nejako vyzerá montáž. Dĺžka nejakých 35 cm. Používam aj olovenku. 300 olovo. Takže ideme k miestu. Pozrieme, či tam máme nejaké ryby a položíme si to.
ako Peťo? No tele, lebo v týchto plavkách je to také riskantné, keď sedím. Dáme im tam troška tigrieho orechu. Troška guličiek. A môžeme ísť. Hlásim sa vám z dnešného rána. O 5:00 krásny záber, plynulá jazda. Som myslel, že by mohla byť aj lepšia ryba, ale bol to tento bojovník. Nič mi nedal zadarmo, krásny súboj pri východe slnka. Voda bola kľudná, takže som si ho vychutnal a môžeme si ho ukázať a krásny kapor. Zdravý a načilý orech s polkou popky lesná jahoda, taká atraktívnejšia nástraha z jemného bahna. Takže super. Čaute. Takže dnes je štvrtok. Ja tu mám prvú rybu od pondelka. Toto bola moja naozaj prvá ryba, prvý záber. Asi tak 5 krát som menil miesto. To boli trápenice veľké, samozrejme. Trávy, vietor, domotané, odtrhnuté. Aj teraz mám jednu palicu odtrhnutú, ktorú si musím prerobiť. Konečne mám jednu zavezenú. A tak, no, napriek tomu, že tá voda je kľudná, ale keď dojde vietor a v tých trávach sa to maximálne motá a bolo to fakt nepríjemné. No a aspoň takýto malý chlapec ma potešil. Načilý orech 24. A svítá mi nádej, že to miesto, ktoré som už teraz našiel a mám ho, že by mohlo byť lepšie. A že tam tá ryba bude, pretože absolútne bez záberu byť 4 dní je a po všelijakých tých problémoch je fakt na palicu. Ale tak dúfam, že už to bude lepšie. Takýto krásny tučko malý a môže mať tak 5-6 kg, ale potešil ma a dáva mi tak trošku nádej, že už sa to môže polepšiť. Idem ho pustiť a nech rastie ďalej do krásy. Po dlhej dobe ďalší záber, druhý. A z miesta, o ktorého by som to teda nepovedal, dal som to možno nejakých 30-40 metrov do tráv, nasypal pár guličiek a podháčik Krill GLM 24. A zrazu taká jazda svížná, jak to sa patrí od takýchto kapríkov, a tento má tak 7-8 kg. Takže my to teraz bojujeme s takýmito kapríkmi, 7 kilovými, 8, ale tak aspoň nás zabávajú a máme čo robiť, no ale konečne prišiel aj záber takto a z takejto vzdialenosti, že kúsok od brehu a stráv, takže ide to tam znova naspäť a mohli by sa tam motať aj väčšie ryby, tak uvidíme. Ale vysoký, krásny, pekná stavba. Verím tomu, že príde ešte ďalší. 18. Daj mi tak. Ja som to mal tak. $1700. Yes, super. 1700. Dobre, vám gratulujem. Dobre. Takže máme tu piatkovú noc, do šutka na piatok. A to, čo som dúfal, sa stalo. A máme tu prvú rybu nad 15 kg tejto výpravy a
Veľmi sa z toho teším, pretože z toho, čo sme sa natrápili, to je naozaj krásna ryba a prišla z tráv 70 metrov od brehu a samozrejme na čili orech. To je zázračná guľa, naozaj, že keď je problém, dám čili orech a tento za mňa vyrieši. Naozaj krásna ryba, stará. Určite ju niektorí budete poznať, pretože pri chvoste má ranu. Ale 17 kg plus. Nádherný šupík. Krásny. Všetky tie trápenie sa naozaj vyplatili. Dúfam, že príde ešte jeden takýto, minimálne takýto krásny a všetky rany zahojí, čo sme tu pozažívali. Nádhera. A široký je. Takže super. Čaute. Tým, že od nedele až po dneskajšok je piatok, som spravil z voľnej vody jednu rybu a jedného pleskáča a rybu okolo 6 kg 5 maximálne. A som sa rozhodol, že budem chytať v trávach, ktoré mám tak 50 metrov pred sebou. Už som si našiel jedno očko, také menšie, voľné, medzi trávami. A jednu chytám tuná. Odtiaľ som mal už 17 kg rybu a mal som pred hodinkou ďalšiu jazdu. Ale mal som tam taký strom pred sebou, na tom fleku, na ktorom som proste tú šnúru odrezal. Tak som sa rozhodol, že ten strom úplne vytiahnem až na breh. Ja vám ho potom ukážem, pretože je úplne zbytočné, aby som strácal ryby proste tak, že ich budem trhať a zostane im šokáč celý a so šnúrou v papuli s háčikom. No a idem to pokladať sem do týchto tráv, čo sa mi zdá momentálne ako dobrý nápad, pretože už teda dve ryby som mal tu na, prakticky mal som tu 6 kg kapra, 17 kg rybu a pred hodinkou a pol tak som hovoril ďalšiu rybu, veľkú. Na palicu som to cítil, že to proste bol ťah jak taký tank, ale som to proste na tom koreni odtrhol. Tak aj druhú palicu sem zavážam do týchto tráv a kto by to bol povedal, že bude niečo takéto sa diať a že z voľnej vody, kedy som chytal na 400 metrov, 450 metrov, 500 metrov a 620 metrov, rôzne vzdialenosti, rôzne miesta, či už to bolo blato, či to bolo jemné blatko, alebo to bolo tvrdé dno. Jedna ryba proste, z toho dôvodu som sa rozhodol pre toto a idem sem jednoducho zaviesť aj druhú udicu. Neviem, čo to spraví, či sa to miesto nezabije alebo zabije, ja netuším, ale keď to nevyskúšam, tak vedieť nebudem. Je tu 1,2 metra vody a čo je super, je, že vidím absolútne na dno. Takže krásne viem, kam to pokladám. Takže si sem nahádžem pár lopatiek boilisu. Budem to pokladať presne sem. Tu je to oko a ešte si takto rozhádžem ten boilis do okolia a uvidíme, no, či aj z tejto palice príde záber. Tak idem to položiť. Je to tu celkom čisté, to už tu mám, ale presne kam som to chcel pokladať je vedľa tejto tyčovky a možno budeme vidieť, alebo určite budeme vidieť to oko tu na. Len si to musím samozrejme spraviť tak, jak to má byť.
že sa musím vrátiť. Tuto je to oko. Tu je. Takže ideme na to. Tak, ja tú guličku normálne až vidím na dno, je tu 1,2 vody. Hĺbka. A ja ho krásne vidím, tú guličku na dne. A idem sa pomaličky vrátiť. Samozrejme, backlit musí byť, nech tá ryba prechádza, nech dokáže prechádzať. No uvidíme. Osvedčilo sa to doteraz a čo som bol prekvapený, že som mal záber proste o 11. do obeda z týchto tráv, pretože som čakal zábery len v noci. Aj teda prišla tá 17-kilová ryba v noci, okolo 12:30 ráno, alebo v noci o 12:30. No a prišla aj teraz o 11:00 do obeda. Tak pevne verím, že sa to zopakuje. Ešte sme tu 2 dni, 2 noci prakticky. Takže ja pevne verím a pevne dúfam, že sa nám podarí nejaká krásna ryba odtiaľ to vyťahnuť. Naozaj je to kúsok na dohod, len hádzať to tam nechcem. Len z toho dôvodu, že je tam kopec tráv a toho oko vôbec nemusím trafiť a môže sa to zamotať do toho vodomoru kanadského alebo do tej inej trávy, ktorá tam je. A tie trávy sa ťahnú až nejakých 100 až 150 metrov, len je tam úplne iná hĺbka. Ale to dno je úplne posaté trávami. No tak je to tam. Obidve palice mám tu na kúsok od seba a zábery sú krásne naozaj jazdy, takže to je, si to človek užíva ako na nejakom malom jazere. Dobre, ideme na to, položím palicu a dúfam, že sa uvidíme s nejakou krásnou rybou, ktorú vám potom ukážeme na kamere. A Peter takisto to má v trávach, on má vlastne tyčovku tuto niekde, kúsok za trávami. Neviem, či to má nejakú moku, alebo to má položené priamo na trávach. To sa ho opýtam. Toto som vytiahol od mojej tyčovky, tento strom bol vlastne krížom cez moje lovné miesto a na tomto som odrezal tú rybu. Nestihol som to ani kotvičkovať, nič, len som videl, že tá šnúra je takto týmto smerom zakvačená. Chcel som spraviť to, že som ponoril špičku okolo nej a že to proste vyslobodím. Nevyšlo to. Tak som išiel proste pre kotvičku, že si ho nadvihnem a tak, ale už proste v tom momente sa mi to odtrhlo. Bolo vybavené. No a tak som teraz zobral, už jak to bolo otrhnuté, zobral som kotvičku. Zachytil som mu o toto Y-ko. Zdvihol som, že však to ľahko to vyberem. No ale nakoniec som zistil, že čo to je za klacek. No tak nič, tak na rameno a vytiahol som to až sem s člnom. No a toto som tam mal ponorené. Toto hovado. Takže sa ani nečudujem, že tam proste mi tá ryba tam uviazla. Ale však už je to na brehu a priestor mám čistý. Tak, ale je tu milión všelijakých malých mušličiek na tých koreňoch. A preto som sa rozhodol všetko zalievať GLM-kom. Kapry na to chodia do tých tráv, pretože je tam život a chodia tam teraz jesť. Tento raz sa zase ja hlásim zo Šíravy. Pridávam sa ku chalanom, ktorí majú samozrejme pekné úlovky, aj keď absolútne žiadne očakávané množstva nepriniesla táto Šírava, ale sme vďační za každú rybu. Tentokrát ja mám nejakú, neviem, 8-9 kilovú, ktorá veľmi potešila. Jednu mám tiež takú 6 kilovú, nie 5 kilovú. No tak, nádej je dobrá a zase prišla z tráv.
Čiže žiadne dlhé vývážky, tam to jednoducho nefunguje, túto výpravu. Tak to skúšame viac rozumom ako robotou. No a vypláca sa, takže po koľkých, ale po 3,5 dňa, 4 dní konečne prišiel takýto nejaký krásavec. Takže nebudeme ho trápiť, púšťame. Máme tu lišteka 15-kilového na čiliore, stráv, takže konečne sa nám rybka rozbehla. Toto je on. Kratučký lisec, ale tučný, naozaj vysoký, krásny. Ten sa naozaj podaril. Ideme ho pustiť. Dúfam, že sa nám ešte podaria takéto krásne ryby chytiť tu na Šírave. Je to úplne, že bomba, krásny je. Krásny. Tak momentálne chalani zdolávajú kapra. Chytajú kúsok od brehu v trávach. Druhý záber, teraz momentálne sme natáčali aj ďalšiu rybu a medzi tým záber tak uvidíme. Takéhoto dablíka na Šírave, chlapci, to je úplná bomba. Jeden kaprík, lisák, krásny, nádherný, 15 kg, toho sme chytili teraz. Ako som ho zdolal, odvážili sme ho, spravili sme video a v tom, že ho idem pustiť a na druhú palicu druhá jazda na šupík, ktorého teraz ideme zvážiť. Takže ideme si spraviť krásne videjko s obidvomi kaprami, aj fotky a treba to zväčšniť, lebo takýto krásny double na Šírave, to sa len tak nevidí. Teda aspoň u nás nie je, akože zažívam to prvýkrát a je to nádherné. Jeden bol na čili orech s popkou cesnak a druhý je gulička losos, 24 a skvidová popka. Takže po 4 dňoch, dneska je piatok, piatková noc a po 4 dňoch máme takéto zábery. Kedy sme to vyvážali ďaleko, od 450 až po 600 metrov, kde sme boli úplne hluchí a teraz sme to začali nosiť do tráv a tam sa tie ryby ukazujú, chodia tam, nabiehajú, žerú. To je úplná bomba a dablík zo Šíravy, ako som už spomínal, čili orech a losos, 2 zábery po sebe, chvíľku po sebe, takže paráda, idem to tam odniesť, vyviesť medzi trávy a dúfam, že táto noc nám nekončí a budeme pokračovať v takomto tempe ďalej. Krásne ryby, jeden šupík má 11,200 a lisák 15 kg. Krásne ryby, zdravé, ideme ich pustiť do vody. Tu máme rybára, ktorý nás požiadal o váženie ryby a fotenie, tak sme teraz prišli. Dnes rána, jaká dobrá nálada, konečne, to sa mi ľúbi. Výsledka došiel záber. Mal som v noci okolo 4. záber z tráv. Áno. Tak hovorím, že idem to vyskúšať a dám to k tomu stromu. Nedalo mi to výjsť, lebo nikde tu nič také není. A to je strom, víš to, tak hovorím, idem to tam dať. Tak som to išiel tam dať, losos, pekná lesná jahoda, 2 hodinky kaprík. Môže byť, Peťko? No ja som mal teraz, tam kde sme spolu vyviezli včera 4-kilového pet. Teraz, pred hodinou a pol. Tak máme tu predposledný deň, predposledné ráno. O 6 ráno jemný záber z nového miesta. Podarilo sa mi nájsť taký veľký strom pod vodou.
ktorý je obrastený muslami. Je tam také jemné bahno, ľúbilo sa mi to, tak hneď som si to označil, položil montáž a za 2 hodiny krásny kaprík. Dal si lososa s polkou popky lesná jahoda a to už asi jedno. Tak máme tu záber a spoločne sa ideme pozrieť, čo nás tam čaká. No môžem, Peťko? Dobre. No. No. Je v tých zelinách. No, takto brat ma naspäť. Tak čo to nájde do... To sa tak ono zasykáva. No, je tam kapor. Také malé úško voľaké. Vadi, daj ho ku mne, ja ho vypnem odtiaľto. Čo som povedal, ešte menší ako 3 kg. No. Takže takýto kaprík zo zelín. Dobre, pošli maminu, ďakujem. Je nedeľa po 12:00, auto už máme nabalené. Odchádzame zo Širavy po týždňovej výprave. Dopadla pomerne dobre, chytili sme krásne ryby, nejaké 2x17, raz 15, 11, veľa kaprov bolo okolo tých 5 až 8 kg. Včera v noci sme už nechytali, alebo teda večer okolo 6 sme to začali už baliť, keďže vietor sa mal zdvihnúť. Aj sa zdvihol a bol poriadny a teda vlny boli naozaj vysoké a tým, že my sme to chytali tu na kúsok v trávach, keď ako som spomínal, že na tých 400 metrov, 600 metrov, jednoducho tam sme rybu chytiť nevedeli. Stiahli sme to na 50 a 70 metrov do tráv, tak ako tu boli. No a tam sme pochytali tie krásne ryby, väčšinou z nich. Keď sme sem prišli, začalo to super, hneď prvé ráno Matúš chytil 11-kilového kapra a 17-kilového kapra, tak sme si mysleli, že sme na správnom mieste, je to tu dobré. Ryba sa rozbehne, bude to fajn. No ale odtedy to sa stoplo a až štvrtok sme mali teda ďalšie zábery od tých väčších rýb. Ako môžete vidieť, ten vietor včerajší, tie vlny potrhali tie trávy a takto to je po celom šírom brehu. A dokiaľ dovidíme to potrhané, a je ich tu naozaj dosť popri brehu. Všade. Nejaké flaky ešte zostali vo vode. A keď sa pozriem z výšky, tak ešte stále vlny sem tie trávy nesú. Zostávame len konštatovať, že bolo to tu fajn. Chytili sme krásne ryby, čoho sa veľmi tešíme, keďže nevyzeralo to vôbec ružovo. Vidíme sa budúci rok, opäť. A keďže teraz dnešný septembri a tie trávy nás naozaj vytrápili, hlavne včera večer, kedy sme museli už tie ulice stiahnuť, pretože tá voda metrovej hĺbke, ktoré sme chytali, tam sa to len mlelo proste a trávy nám zachytávali tak, že aj keď som dal 500 begli, tak proste šnúry mi vystreľovali a len to ťahalo preč tie vlniska a akože jak boli nachytané tie buriny, jednoducho tie šnúry robili oblúky a proste nám ako keby tie montáže to sťahovalo.
Tak sme sa rozhodli, že tú poslednú noc už nebudeme špekulovať, ušetríme si nejaké 2 hodinky balenia dneska ráno a sme to spálili, poslednú noc sme teda nechytali. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalších videách, no a samozrejme aj budúci rok tu na Šírave. Majte sa krásne, no a lovu zdar.